Fúrne, vás vítam nového videa. Dneska ideme vlastne dneska ideme prvý diel točím vlastne cez Roblox. Je to nová hra. No nie nová hra, ale no proste ja som ju hral dlhšie, ale nenatáčal som ju. Bože, ja som cípol. No a tak no. A čo, neviem. Ak sa ti ďalšie diely takéto, tak môžu byť natočiť aj kľudne aj s bratom. Lebo on to tiež pozná. No vlastne on ma to dal, že aby sme to mohli vlastne to natočiť. Tak on mi to ukázal vlastne, tak a ja, bože. A ja som to vlastne neviem čo. A som to začal hrať. No a dívajte, aký som panačík. Ja hrozný panačík, no ja neviem. Proste, ja som není parakory. Ježiši Maria. Tak som na dalku. Dneska neviem, či to celé dohrám, lebo no, neviem. Lebo sa mi nechcem na to dohrať. Mám do 17:15, 16, počkajte, je 16:41. Takže tak. No, skočím toto zatiaľ, lebo smrť, môj. Tak, ideme na to. Jo, dívajte, kto tu je, ten typeček. Aha. Nemôžem sa znič. On cíbo! Oj, to je farbný. Čo? Ja, ešte cípala. Ne. A inak, teraz hrám síce na tomto, jak sa to volá, no na mobile, ale viem hrať aj na počítači, lenže až tak dobre neviem ho na ňom hrať. Jo? Takže tak no, teraz vyberiem toto. No, do prčíc, ja som debil. Yes, oh no. Dobre, ideme. No, prečo? Ja som nasratý. Jo. Čo robím? Prečo som taký debil? A prečo tam cípiem? Ešte dívajte. Teraz. Ja som spadol. Ako to, že spadne. Ja som to videl úplne, jak sa trasiem. To je ako tento, keby som bol. To som mal šťastie. Aha. To je nepadlo. Čo som dostal checkpoint, ja som na to modli. Čo som nedíval na to. To nie checkpoint. Môj neviem, koľko som videl, ale napíšte mi to do komentáru. Že fakt. Ja som fakt, ale že fakt hotentot. No veľa lepšie to ide. A inak, ak sa máte, môžete mi to napísať do komentára. To som mal šťastie. Ale fakt, že no, teraz skáčem za nejaké blbosti, like. No tak, lebo ja neviem prečo, ja ani keď to nepoznám túto hru. Oj. No tak ja idem, no, takže tak to pôjde. Aha. No, ale poznám túto, že som to hovoril, neviem. Ježišu Maria. Ale akože nahrám, možno, že ak mi zostane ešte čas, tak nahrám ešte jednu hru, ale ja sa budem stipovať, že nie. Takže tak. Potom to vystriam, hodím to na YouTube. Takže tak. Už to ideme. No určite za 30 robuxov to budem kúpať blbosti.
bo tu čo mi ukazuje tá šipka, tá červená. Tak to presne. Ja som chcel si vykúpiť, ale nie, ja som nevedel, že to stojí 30 robuxov, že to je zadarmo. Jaj, prečo? Napíšte mi to do komentárov, jak mám komentář. Smrť. Koľko mám sa prešiel? Tak už moc, ale dobre. Dohodneme sa takto, keď budem... Tam som ešte ne. Tak keď budem na tých červených gulách, čo je... Tuto... Tady... Tak... No tak jasne, aj tak na týchto červených guloch, tak potom budem ukončiť video, OK?